sa páči, poďte ďalej. To posadíme, aby sa malo dobre. A čím sa líši vaša škôlka od iných? No tým, že tu máme muža, tým, že tu máme mužský vzor. Miro je perfektne s deťmi veľmi rozumieť, snáď tešil. To o tom, že detičky môžu zažiť úplne v tom ránom detstve vzor muža, ktorý možno tak intenzívne chýba. A vlastne on tu je a môžu si prežívať tie zážitky, to ako sa hrá s tými deťmi, otec, vidie jeho vzor, vidie nejakú interakciu medzi nami dvoma. Takže ono to má veľmi silný vplyv, akože to je také prírodzené, že to vidíme Takže ste si vybrali túto škôlku a nie je takú obyčajnú? Preto, lebo viem, že tu je otecko a moja dcera je menej so svojím otcom a vidím na nej, že jej otec veľmi chýba, tak aspoň má takto mužský vzor. Ale nie je umytá, zase nemôžeme chápať, umieš? Tak. Tak krásne vonia. Ona vykrikuje, keď pôjdeme do škôlky, tak hovorí Davidko, Davidko, Sofinka, Ujo, Mirko, takže teraz sa vlastne učí rozprávať. Zatiaľ ešte nechodí sama, chodí len tak akože s pomocou, ale je výrečná, začala skôr rozprávať ako chodiť. Som natrafila na úžasnú prácu jedného pána profesora z Francúzska, Jeana Camusa, ktorý naozaj celý svoj život zasvetil otcovstvu a riešeniu toho, čo otcovstvo a otec pre deti znamená. Robil neuveriteľné prieskumy, ktoré naozaj preukázali, že ak dieťa vyrastá bez otca, tak ho to poznačí. Či si toto dieťa uvedomuje alebo nie, či tomu dá nejakú poučku a definíciu alebo nie, ale je to jednoducho fakt. A napríklad preukázal, že ak chlapci vyrastajú bez otca a teda nemajú ten mužský vzor, najmä v tom veku od 0 do 6 rokov, čo je úplný základ, nielen podľa Freuda, ale ako vidíme aj podľa praxe, tak sú málo seba kritickí tí muži. Nevedia byť tak odvážni ako tí, čo s tým otcom vyrastajú a ktorí ich ťahá do tých odvážnych krokov a do tých odvážnych hier. A napríklad dievčatá preukázateľne mali väčší problém nadväzovať kontakty a zmysluplnú komunikáciu s opačným pohlavím. Ja sám mám doma malé dieťa. Mám deti rád, tak trošku som sa o tom poinformoval, stretli sme sa párkrát a mne sa toho proste páčilo. Tak som si povedal, že vyskúšame. Tým, že dosť často som teraz vlastne s mojou dcerkou na ihrisku a tak nevidím v tom ako niečo zvláštne, že prečo muž nie a žena áno napríklad. Takto tráviť čas s deťmi. Ja som sa sem dostala na základe toho, že otec mojej prvej dcery ma pred rokom opustil, no nie mňa, moju dceru. A potom som išla do Brany do Života bývať, do krízového centra, tam som bola 3 mesiace a po 3 mesiacoch som išla sem bývať, nakoľko som už bola v 3. mesiaci tehotenstva s mojou druhou dcerou. A sem sa mi dcera aj narodila. Toto je pilotný projekt, ktorý je vlastne na 1 rok, bude fungovať a ak sa osvedčí, ak sa ukáže, že teda je zmysluplné, aby aj muži boli už s takýmito malými deťmi, tak je taká idea, že by sa to zaviedlo ako alternatíva do škôlok. A jak veľa ovocia mali, môžeme ísť do domu.